záujem proste tvorím Minecraft servery pre CS:GO.cz a proste k tomu CS:GO ešte pomáhať a tak no. Len CS:GO má trošku inší pluginy, jak také staršie, ale to by nebol problém, že jo. Ja som jeden jailbreak, čo mám urobený, čo som s jedným typkom aj takto robili, tak není ako špatný. Akorát tam je... IP? Chce za jednou kouknout. No, kebyže mám nejaký server. Aha, jako tak... už to nemáte jo. Ne, ale tak když si jako budete chcet, tak klidně jako já ještě nějaké peníze mám, tak vytvorím jako textovací a ten jailbreak tam hodím iba za teda to SMAčko a mal som tam ešte jeden plugin od kamoša, ako, co sme ako robili, čo som bol ešte s ním ako na portáli. Akože proste má v ruke knife, dá Gčko, tak proste bude vyjadovať peniaze, alebo myslím, že ten plugin poznáte, ne? Alebo že keď ho zabije, tak vždycky polovičku z neho peniaz vypadne a môže si ich napríklad zameniť za body a tak. Jo. No, alebo to SMAčko, no, bolo v tom, že boli tam karaoke, ale to bolo tvorené väčšinu na, že keď je VDčko, tak napríklad dajú si medzi tým box, dajme tému. A zapne sa im proste pesnička, aby to VDčko mali trošku také lepšie, no. A ako nie sú tam zase texty, napríklad tu majú niektoré servery, že podľa toho môžu spievať. Ale zase není problém si ty texty niekde napísať, alebo... Jo, to jsem viděl na nějakém serveru, že tam se zapne písnička a i ty texty a... To je jako při talentu se to dělá. Áno, akože tam ty texty nemám, no a tak to, ja myslím, že to by ani problém nebol. Tak improvizovať by mohlo, že? Jasné, no ja som to väčšinu tvoril s kamošem na to VDčko, že jo, a potom ako skiny a také veci tam sú docela pekné, ako aj to SMAčko, tam sú tam ako aj módy, akurát úschovky není ako pesnička, tak není to docela dobré, no. Aj keď som to robil tak ako niekedy bugovalo tak, ale tak je to docela slušný mód, no. Máte ako normálne schovku, vybere si napríklad krík, alebo napríklad umývadlo, že bude a proste schová sa také veci. Čiže to také trošku už, také už pošpekulované, no. Furien, ešte čo som mal mod, teraz ten Furien myslím, že má aj kamoš, ale neviem práve, že pečko, dal som mu ho, ne. A proste je to také, tá bomba napríklad vyhodí, tak proste nemôžu blízko k ní kempy, že proste nevidia, to sa dá aj ostrániť, doplňaním toho HPčka, je to tam na doláre, sú tam napríklad špeciálne itemy, napríklad regenerácia, napríklad iba na jedno kolo, lebo ešte som ten kód akýby neurobil navždy, som sa s tým nasral, no a som pomaly iba tak robil ako pro kamoša, nech sa trošku zahraj, lebo som vtedy ako docela nemal čas, ale tak teraz ako mám a ako sa trošku tak popozerám a pomôžem, no. Aha, jak dlho hraješ na kotelni? Na kotelni, na jailbreaku som ako takto hrával, myslím, že už pomaly aj ten rok tady budem, no. Registrovaný som tiež na webe nebo na fórum. Jasné, mám s tým. Jasné, potom by si nám mohol to idečko poslať, ale aby nedošlo k omylu, u nás je také pravidlo, že keď chcel by si byť admin na jailbreaku, tak najprv musíš dostať stashfa, hej. Najprv musím dostať čo? Stashfa. To je niečo také ako pomocník admina. Aha, áno, takže najprv ako dostanem pomocníka, keby admina a potom admina, hej? Áno. Jasné, však... Čo sa týka jailbreaku, hej? A na Minecraft tam je potom... User joined your channel. Ale všetky to takéto veci, tie žiadosti a takéto sa riešia na forku. Takže neviem, či si tam zaregistrovaný, ale... Ak som, záujem, kľudne to tam môžeš potom napísať, hej? Ja ti dám odkaz na jednu PMku našeho šéfa a ho se taky můžeš spýtat, třeba bude to přítomen. Ti to pošlu tady do zpráv. Dobre. Buddy joined your channel. Nebo ako takto, no. Buddy was moved out of your channel. Musím sa ešte prihlásiť. No PMku, jo, ja som si s Kotlem ako první písal. První, že opráva, potom ma napadlo, že by som mohol aj takto to nejak poriešiť. Potom... A čo ti Kotel napísal? Ja som si ako písal ohľadne, počkaj, to ja som to nepozeral.
jako žádost a že jako ten nábor jako pro těch adminů je uzavřený. To jsem mu písal. Dávnejšie písal, hej. Docela hej, dávnejšie. No tak lebo teraz momentálne je otvorený, takže... Áno. Keby si mal záujem o ten Minecraft, tak tam je potom zvláštna sekcia, ne? Musíš vyhľadať, tá je trošku nižšia. Áno, lebo ja mám ako registráciu asi dátum do 12.8.2013. Ale ešte ako, ja som väčšinu hrával, no, potom som sa ako zaregistroval, že aby som mal trošku aj prehľad do ten fórum a kto ich chodí a tak, no. Som si nezaregistroval. Normálne tu ti tú telku dá odkaz, ale potom je tam tá sekcia žiadosti o práva, tak skúsi to prečítať, hlavne si prečítaj, ako treba požiadať a skús na všetko vypísať a uvidíme. Áno, tak ja sa poprečítam a napíšem teda čo ako. No, ale aby si vedel, hej, čo sa týka toho jailbreaku, tak tam vlastne momentálne sa admini nenaberajú, aj keď, tak v prvom rade potrebuješ získať toho úspešného. Áno, a keď sa ešte môžem spýtať, takže ten pomocník ako on čo robí? Přesouvá lidi a má jak kdyby zapnutý mikrák při té hře jak admin. Takže když je mrtvý vlastně může mluvit a dá se prostě na mikráky a když je tam nějaký kár, tak ho přesune. Jako od CT k tečku. Aha, áno. Takže áno, už chápem, hej. Jinak víceméně nic dělat nemůže jiného. Áno, a toto by ma tiež bavilo. Ako po prípade pohode, ako. Mám to treba získať, vieš, to si treba zaslúžiť, to tam není výber. No však, jasné. Ale nechci tu byť admin, vážne nechci. Mám tu ešte jedného, prepáčte páni, že otravujem, mám tu ešte jedného adepta, tak ja ho tu movnem. User was moved to your channel. Ahoj, povedz nám niečo o sebe. Čau, čau. Čau, čau. Čau, čau.